Všetkých poslucháčov Rádia Express. Bola som v Hemendexe ráno a bolo úžasne, výborná atmosféra. Je tu krásne, inak tu máte, musím povedať. A teším sa, až ma zase pozvú na budúce do Rádia Express. Zdravím všetkých poslucháčov a prajem veľa zdravia a šťastia v novom roku. Keďže je to moderátorka plesu, volá sa to vôbec moderátorka pri takéto príležitosti? Asi áno. Nie je to niečo ako MC, alebo tak? Konferencie. Áno. Tak by mala poznať určite bontón a etiku a všetky tieto protokoly a tak ďalej. Takže veľmi stručne taký malý kvíz plesový, hej? Večerná toaleta alebo koktejlky? Ľahká otázka na úvod. Taká ľahká otázka, hej? Začíname jednoduchšie. No čo? Ja iba čumím, lebo ja proste koktejlky a v týchto veciach, vieš. Ja, ale raz bolo také, nie? Písalo sa o tom, že jedna dáma prišla naozaj v koktejlkách na ples. Tak ono, kedysi, pred možno 10-20 rokmi sa chodilo na ples aj v kratších šatách a tá dáma ešte asi tam nejak sa inšpirovala, ale dnes je to už veľmi ako prísne. No má dlhé sukňa, tak, hej. O tom sa bavíme. Dlhé sukne. A 70 sukní treba mať, hej. Hostiteľovi prvý podáva ruku muž, alebo prvá by mala podať ruku, teda dáma. Dáma. Dobre. Dva body, hej, dva. Ak dáma vstáva od stola, postavia sa buď všetci, alebo iba jej partner. Je zákerné, čo? Uha. Ja tipnem, že asi všetci muži. Neviem, naozaj. Ja si myslím, že asi iba partner. Hej. Dobre, 3 body. Iba partner? No, ja som pohodol. Vieš si predstaviť, keby všetky dámy, však tam sedí aj 7-8 ľudí pri stole, nie? No, nie. Hore, dole. O pánovi Lasicovi som počul, že on je proste taký klasik a taký gentleman, že ako náhle vojde dáma proste do miestnosti, nejde v pozore. Práve na tomto plese je veľa klasikov a veľa gentlemanov, takže si treba dávať pozor. A je to tak, pôsobí to tak na ženy, že je to také akože príjemné? Je to príjemné určite, ale aj tie ženy si potom musia dávať pozor, ako sa správajú, takže pri veľa alkoholu netreba tam potom vypiť.